na to. Vítame vás u tretieho partu The Village. Dnes sme tu zase s Radom. Minulý part sme hrali prvý part, dneska hráme tretí. A keď sa pýtate prečo nehráme druhý, lebo druhý je single player a tretí je co-op. Takže preto. Dajte like, odber a ideme na to. Ty vole. Okej. Vyzeráš jak nejaký technik z Černobylu, ty vole. Bývalý feťa. Čoko, ponko, lonko. Dobrá chrutica. Okej. Uj, kde je auto? Auto zmizlo. A ty normálne nemáš ruky, to ako... Ako sa to volá, zápestie. Na čo? Netreba. Ešte za tými kostiami tenkými, dačo. Tak mám aspoň nohy. Ja, to húba. Hej. Čakám, kedy sa ozve taký PTD alebo dačo, vieš, hopa čipa. Ty vole, automaticky svetlo. Fotobunka, ne? Aha, samozrejme. Tu dačo svietilo na nás, pozor, tam je nejaké svetielko v okne. Dobre, poďme na stajú. Myslíš, že budeme môcť vypnúť tú hudbu? Neviem, no sa vypí asi sama. A možno ju musíme my vypnúť. To nebolo nič. A tam ste. A nič. Nič. Pobijeme veľa. A nič. Nie tu dačo. Ale ty už sa nezapínaj. Haló. Poď tu. Určite budeme musieť ísť na murík. Haló. Kde si? My sme späť po ceste a my prišli. Kde mám ísť? Všetko, len vetračky otvárame, to prečo? Taký tajný kód otvoríme, že jedno zatvoríme, druhé otvoríme a... Taký binárny kód tam máme. Teda sme začo nechali na začiatku cesty. Ja mám tiež taký pocit, že niečo bude asi tam. Idem na múrik, čo keď tu bude nejaká pachta, do ktorej máme ísť. A to sa dá ísť aj tu vonku. No tak asi tam máme ísť. Hej, som myslel, že tu nemôžeme ísť. Tak... No poďme tam. Si tu? Dobre, nevidím, dobre, ty veľa mňa si prešiel, som ťa nevidel. Čas ma. No vieš, ako nás to vyhodili tam a my bývame tu, v tejto baravizne asi. Tu zozadu dačo? Možno? Idem doprava. Nemôžem. Tu je cintorín, kamarát. Čo Tam ty asi si? išiel. Že to tu idem domov, s skeletom. Je tam. List. Zmizol. To sme mali halušky asi. Tu je dačo na zemi, či to sa mi zdá? Hej, je tam. 1 zo 16. Máme čo, akože papíriky hľadať po zemi, alebo čo? Hej. A prečo sa ma zmizol? Asi domáce úlohy sme vytratili na zemi. Hej, nedošlo. Tak zbierajme papíriky, no. Domáca úloha 1 zo 16 hotová. Čiže tamto, čo sme videli tu, to bude nejaká domáca úloha tiež. Nie je tu. Keď skočíš dopredu, vidíš, že rýchlejšie mi príde.
Hej. Bože, tam ty vyzeráš, jak skačeš. Hej, dvere sa otvorili, Ríšo. Kde? No tie, jak tá fotobunka. Poď sem. Aha. My zobrali jeden papierik a vidíš, všetko sa mení. Dobre, staj. Zase, no toto je normálne, toto. Dobre, Papierik. 2 zo 16, okej. Zase si ma skoro privel do dverí, ty, ako to mi robíš na spál? Hej. Máme si urobiť jesť. Mňa točí, ja sa točím. Čo je? Haló? No, fajne. Toto neotvorím? Neboj si, mám to. Ok, ešte aj tohle som otvoril. Dobre. To zavriem, počkaj. Ani nie. A, máme 3 zo 16. Á, dobre, okej. Aká postel. Ty vole, tu takí veľmi dlhí ľudia spia. 4, 16, fajne. Ale máme si urobiť jesť, tak nájdeme kuchyňu. Už sme tam boli. To make food and eat it. Máme sa nájsť. Papier. Aj do tých šuflíkov je. Hej, počítač. Počítač zase odíde, nie? Mohol by, nie? Zase dáš teraz dám faskové, Nejaká ruská kniha. Teraz dám faskové aj tebe. Papier, aj tu hore bol. Aha. Aj! Kurba. Dobre, Aj papier. tu je ďalší 8-16, no ale poďme rýchlo robiť to jedlo však. A tu na, mikrovlnka, ne? No, teraz budem ja jesť, hej? Ty budeš hladný dneska. Ty vole! To je kuchyňa. Ty kúsa. Išo? No? Som si všimol, že je toľko isto hodín ako keď sme, Hej? hej, tam, jak sme boli dva plašatí detci. Zase máš plašinu. Moje jedlo. Jem sa na to. Nie! Jem sa na to. Teraz ja budem Turn on the radio. Jaký sprchový kút. Ty kokos. Kde? No. Ešte veľa kuchyne je. Toto. Tu na vetračka, to otvoríme. Nie je zima. A? Máme si pustiť radio. A novinky tu sú. Dobre. Tu sa sriem a už nevidím. Итак, рады вам сообщить, что скоро наша радиостанция перейдет в ночной режим. Zavri dvere. Zapni počítač. Zavri dvere, Ríšo, kde si? Už som zavrel, zamkol som. Ja aj tam tie dvere, aha. Практически нет машин. Počítač. Очень значит ли это, он явно замешан в потомстве. Неизвестно. На этом новости заканчиваются. В следующий раз... Aj toto tu, aha. Aj, Koľko zámkov chce ešte? Ale 3 zámky som dal. No, už môžeme. Počítač. Opa. Co sa stalo? Zase štartuje. Aj. Zlietávame na polu.
Hej, Bol som za počítačom. Go to go to sleep. sleep. Dobre. Dá, poďme sleep. A budem sa jebať. Ideme spať. Dobrá Nehraj vec. huba, yes. No, super. Снова здравствуйте. Kde sme sa zobudili? Время. За последние 4 часа. My sme spali a... За деревню осталось 7 Привет. Просим жителей, которые не спят в это время, игнорировать ветер, так как это может плохо закончиться. На этом новости заканчиваются. Следующего выхода. Čo? Mikrovlnka, čo s mikrovlnkou? Tu nemá svetlo v kúpeľni. Pomoc! Dobre. Už nejde mikrovlnka, odišla. Prestala hučať. Motor je úplne čo? Lebo máme všade potvárať okno? Neviem. Oči také. Oj. Aj karamba. Hej, To bolo čo? halušky máme. No to už hral, si to pamätám. Hej, a zase ma tam hodíš vlkom. Kde je išiel? To tam svieti, oni pred oknom, pred chodovým, tu na kuchyni. Oj, tu. Haló? Ty bože môj. Tyba. A ja som vyšiel, že nebojím sa a zrazu na mňa skočil hajzel. Dobre. Aha, hore Okej. pozri, nekonečné. Opa, a kde Kde sme? vyzeráš? Ja to nedostávaš. Dobre. To teraz máme asi akože To je nočná mora. nočné. Ho rozpočilo. Koho? Neviem, tak to zakričala, ho rozpočilo. Ja to som počul. Vieš, že práve ja doľava? A tu je... Nepozerajte sa na ňo, je tu napis. Don't look at him. Ale ja sa chcem pozerať. Tu je voda taká. Káno. Ježiš, to je hlboké. No a teraz čo? Zase. Ty hudba? Zač hučí. Počkaj, poďme ešte tu pozrieť, že čo tu je. No, tu je. Listen better. A tu neviem, čo je. Takže... Máme počúvať lepšie. Asi... Máme počúvať hudbu, že... Ježišmaria, som sa zlako, že čo to tam je. Ja vidím, to je tieň. Normálne skeletonský. Od toho svetla. Haló? No dobre, jak to máme otvoriť? Ježišmária. Vláko. Hej, a ja. Bože. Ale späť. Go to bed. Go to bed, tak. O, si videl? Čo to bolo? Šajs. Ja som ešte to počkal. Ideš tam ty, či tam idem ja? Ježiš. Vláko. Čo bolo? No, a čo bude tam? Ježišmária, nič. Ale tu asi nie je naša posteľ.
A toto nie je vôbec posteľ. Neviem, či nebudú novinky, bo však máme 8 zo 16. Poďme spať. Ideme. Čo bolo? Je svetlo. To bucha na okno. Stoličku. Stoličku. Máme zobrať stoličku a pozrieť sa z okno. Здравствуйте. Здравствуйте. Ježišmaria. Či to ty si? Takže čo tu za silueta? Onen. Teba Porto. Ty akoby... Kam ide táto... Vyšlo od oca. Zrazu bolo... Ja som sa otočil. Zrazu tie dve oči. Ja som sa schoval. Dobre. Tie dvere neotvoríme. A co teď? Takže... Ty vole, kúkaj na tú stenu. Toľko plesne. Sám to vypísal duch. Svetlo? Nestihol záchod. No počkaj, ja neviem otvoriť kúpeľňu. Ty hajzel, ty tam stojíš, čo? Jaže, čo ma... Tu sa určite budeme schovávať. Neprejde. Prečo je tu zase vypnuté svetlo, Rišo? Počujem schody dvakrát, či kroky dvakrát. To ostane. Ja ti tu vypnem svetlo potom. Spinkaj. Tu sme boli. Aj preč. Zlato. I tam. Sa bojí. Máme zapnuté radio, alebo čo? Hej. Len cez moju mŕtvolu. Čo to kuchyne? David. Počkaj, kde je? No. Á, tu je dačo. Á, novinky. Ty vole. Čo bolo? Aj ty si hore. To hodím po ňom, počkaj. Nech sa ukáže. No kde je to ten? Hodil som po ňom a zmizol. Čo? To čo bol za zvuk? A to sa chodí takto, nie? Urob jedlo, Rišo. Toto zažije a on má chuť na jedlo. Takže to jak? Zavretá kúpeľňa, Rišo. Urob večeru. Tam obsadil záchod. Duch. Ne, vieš, když musíš, tak musíš, no. To ty? Hej. Teraz zemia, hej. Dobre. Ale vidíš, kaktus pomohol. Čo je?
Utekaj, utekaj, utekaj. Ty si sa postavil do tých dverí. A si stál. Mňa blokovali dvere. Jaj, bože. No, a co teď? Ha? F-ko. F-ko. Aha. Teraz kde? Ježiš. Tam asi nie. Tam asi nie. Tam asi nie. Skúsim znova. Ježišmaria. Čo tam je? Tam takto bol. Je tu taký človek. Ježiš. Tu je taká páka. Aha, lampa jedna. Kontaminované územie. Aha, tu sú novinky. Veramet. Nie, to je vták, aha, sorry. Madra, čo Edu spíme, tu ostanem. Co to je? Rozbijeme stôl, nech zoberieme ako minulé. Nemám s čím, no. On tam furt stojí. Tu budeš ísť? Ideme tam, tu zadu. Ježiš. Ježiš, to ty? Berem stoličku. Kúkaj na to. Ten tam furt stojí. Rada, či nenájdeš také... No, ty vole. Hej, áno. Čo bolo? Ty počul? Hej. Kameň. Už tam není. Ale zadu boli taký schody ešte. Tu začne bude. Našiel si dačo? Čo to bolo? Neviem. Dačo Tu je vybehlo. šachta, tu je šachta. Hej. Na mňa dačo vybehlo a... Ktorú ma porazilo. Tu je šachta. Hej, a tu strel na mňa dačo vybehlo. Hej, ale ja som nič nevidel, iba počul. A naraz začal hitlo. No. Chuj prvý. Ale počkaj, ale my sme ešte toto nepozreli. Madras, pre teba, druhá. O, za tú našu Aj. posteľ z jednotky, ne? No, pozri, aj tam sa dá ísť. Rádio. Ide hýbu. A ideš. Ty kokos. DJ. Ну что ж, чуваки, вот и Гульман вернулся. Его сладкий зад совершенно не сдулся. Je holúpa, aha. Hej, však to ja som myslel, že to novinky boli. Tu boli schody ešte. Aha. Poďme do tej Bol šachty schody. pozrieť. Dobre. A vidíme si šachty a toto schody, čo tam boli. No, vidíme. Berem, nie. krabici do sebou. Dobre, ja vezmem prepravku. Berem, áno. Radšej. Ja som ju vyhodil. Na čo? Ja ju mám pod sebou.
Tak ti to nepomôže, umreš. Dobre, ty ideš doľava, ja idem doprava, alebo čo? Môžeš. Idem hore, dajte. Neviem prejsť. Ide. A ja tu... No, svetlo, mám tu svetlo. Svetlo. A teraz, no, tak to išiel dobre. Ty alebo ja. To ja. Bolo tam svetlo. Aha. Go to the village Village toilet. toilet. Máme ísť kakať. Ježišmar. Oh, No poď, čo sa bojíš? Ďalšie dvere? Poď. No. Tak? čo, blízko toto? Čo aj ďaleký ten záchod? Kde si? Aha, tu si. Čak, tu je záchod. Hej, ale aj ďaleko bol. Teď. Čože hotovo? No, ty vráť sa domov. No, a teraz Ideš prvý. ja nepamätám si, kde je doma, nie, že ako sa ide domov. Zatvorené dvere. To neboli. Však skúsime otvoriť. To bude jumpscare. A nič. Teraz to bude v našom dome. To samozrejme, musí byť. To by sme sa mali rozdeliť. Ale že zaslo svetlo, či? Na čo počul? Teraz, Tam chodí. to, kde? V dome, taký kroky tam počujem. Že takto nám zavrel pred nosom. Okno otvoril. A záchod je otvorený. Čo to? Toto. Čo bolo? Neviem. Ja len červenú obrazovku vidím z ničoho nič. Budík. Nie alarm. Všetky dvere pootvárané. No, ako to máme vypnúť? Asi chodové dvere. Nie, kuchyňa. Do kuchyňa. Pec. No, a toto už je otvorené. Aj kaktus ti nechal tam. Poďme urobiť jedlo. Zase. Normálne, sme taký nočná mora, duch tu je. Sa ide nájsť. Už také. Ale vonku sa Čino. svieti. Sa svietilo vonku. To čo som počul. Kto zapalil? Ja. Nevypínaj mi. Dobre, to už vypneme všade. A tu. Tu. Nech je sranda. Daj si jesť. Fajne. Teraz poďme. Poďme. Find the flashlight. Nadí svetlo. Také. To je taká truhla. Čo to? Čo? Čo je pred nami? Tu. A čo to je? Čo? Toto tu. Čo to Na je? zemi? No. Ty je, že truhla. Aby si vedel prejsť cez okno asi, ja neviem. Nie, nevidím. Nevidím nič. Zatreslo mi obrazovkou. Čo bolo? Kto zapojil? Ja. Dvere. Mám otvoriť asi dvere. Len tu teraz sa bojím. A
Hane, my sme len zavreli. Ja už boli zavreté. Otvorili A sa. zase vonku sa čo svietilo. Svetlo. Za autom. Pomoc! Pomoc! Kde je? Viem, ale je preč. A nemáme ísť tu? Hej, tu máme ísť, Ríšo. Dobre, kam máme ísť? Asi vonku, či? Poperezerať to tam. Ty Tebo. bordel robíme s tým jedlom, ty vole, v tej kuchyni. Poďme vonku asi. Poďme to tam asi Isto? nejde. Isto? No to, Hej. dobre, poďme. Počujem ťa tu, hej. Počúvaj, ja som tie dvere zavrel, či nie? Nie. No dobre. Čo mám teraz robiť? Čo od nás chce? Ideme tam? Tu boli vrany tam, ježiš. Dáme tam najprv. Ne, tam je ten cintorín. Hej. A poďme pozrieť, či sa dá čo zmenilo. Vidíš, jeden cintorín, druhý. Hrobok. Predo mnou tretí. Chodiaci. Okay. Si mám ísť tam. Tá asi, hej. Ale vieme, že tu sú hroby, keby sme potrebovali. Bože, tá čo si? Koľko hroby? Tu je rodinka, ne? Tam sú rodinci. Pes. Tam striko Fester. Poďme tu. Aha. Ježiš, tu sú ďalšie hroby. Čo tam je? Эй, посмотри наверх. Hore? Слыхал о том, что происходит в деревне сейчас? Отправляйся ко мне через эти каналы. Там будет безопасно. А я пока поищу людей, которым тоже будет нужна помощь. Ono zbraň. Hej. Poď do môjho domu. No, dobré. Hej. Tak toto vyzerá zaujímavo. Taká rúra hore. No. Ten si. Či to je šerho, bo to je... Či. To mám ísť. Aha. Okej. I skelet som tam plával. To som ja. Tam sa dá ísť za nami. Je? Za nami tam chodí tiež. Čo scripted sequence zabila občan. Asi nie, no. To bol asi Sme ten pasti. občan. Jaké svetlo. Papier. 13 a 16 máme. Tu má nič. Tak asi sem. A tu je čo? Check the house. Check the house.
OK. Dobre. Modré Ktoré? svetlo. Vyzerá jak Auto! zberač. Aha. Ten to Ty. kričí tam. Ten to tam kričal, nedá sa tam ísť. Holy. Ešte náhodou by si zobral to auto, ukradol. Nechcú. Aha, stôl. Pier. Fajne. Ešte 2. Som David, čo sa stane, keď budeme mať všetky. Ježiš! Som sa Ты zľakol. добрался. Не нашлось никого. Видимо, только нам с тобой придется тут сидеть. Но ничего, эта тварь, маньяк или что там, не навредит нам. Еще от дедушки досталось ружье в наследство. Пока можешь посидеть в комнате с кровати. Я на охране. Keď si Ríšo, no tu si. To, poď. Tu. Tu stôl dačo. A kaktus. My ho nezobrali. Ježiš. Tak ideme asi po ňo, čo? To asi nepôjde už. Ne, to nemáme, jak? Či? Tá... Nie, to je skála sme išli. Tu už nepôjdeme hore. Aha, My si padali tam dole. už, no, to smola. A tu... Ja portal predo mňa, pani Bože. Ty spíš na zemi dneska. Jak No je ďalšie. koniec? Kdež mali sme ten kaktus zobrať so sebou? Ale napadlo by ťa? Давай, кажется, нас учуяли. До нашего дома очередь дошла. Okej. Našli Но, nás, походу, это ale ни kto? хрена не Ale маньяк. kto sú Тварь oni? настоящая. Прячься в своей комнате, я его приму. Okej. Čo, on nás zavrel tu? Hej, no, sa je postarať o tú beštív tam. Hej. A za chvíľu budeš počuť, jak plače o život. Aj po ňom. Что за фигня? No, Эй, выходи. Мне нужна помощь. Эта тварь не подыхает. Помоги. tam jedem? Oni za chuj. Vyplo. Vyplo. Ani neotvoríš, však jak by, pozeraj. Sme mohli otvoriť, ale som neotvoril. Mal. My ho zobrali všetci. Všetky. Mi vypla kamera. To prehriala. O! Zbraň, to je dobrý zbraň. Hamatuj. Je, dobrá, to vystrelo. Huba je zvyčená. Čo? Neviem. Ja otváram, ty zatváraš, hej? To je kruto. Á, 15-16, fajne. Poďme von asi. Aha. Komu to bere? Fy. Escape. Escape. Auto. No, a kam escape? Kam mám vyčakať? Ríšo, kde si? No, Aha. to je koniec. Elon Musk. To už je koniec. Napísalo. Á! Pohli tu. Dobre. Aha, diskotéka pod nami. Čo ti maj? Tu poznám toto video. Ak sa vám to páčilo, dajte like, odber a my sa budeme tešiť na ďalšie video s vami.